ideme vstúpiť do tejto krásnej bane. Nie je magické, že? Neviem, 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 neviem. Poď. Že by čo? Že by nemali padať. Uh-huh. No, vyzerá tak solidnejšie. Počuj, že keď budeš niečo dôležité hovoriť nám, tak sa otoč na nás, hej. Okej. Okay. Je to ono. Ideme? Ideme tam. Ale to pozrieť, potom sa vrátim. No veď jasné. Jasné, ideme do dolnej. Ty ale ako rýchlo nám to, vieš, prešlo, že... Tak vieš, keď sa nebudeš cez tie prekážky. Možno tu ješme na konci, vieš, možno nie sme aj 300 metrov. Dobre. Paradička. Tak ide sa dole. Nemáš ešte jednu čavolovku? No, dám ti, hej. Potež už. Môžeš to povedať ešte na kameru, že je tam voda. Je tam taj. Celé jazero. Máš petardu? Hej. Čo? Á, čo petardu, slavno. Je to také konec dolné štolné bakony. Čo nepočím teraz. Hm. Kvátol má počiť. Tak aká hrubá je tá stena. Momentálne sme prechádzali asi po podhrádu. Ne? Asi áno, nie som si istá. Ale veď, že tu je jazero, ktorý tu je. A ďalej sa na to idú. Ako nejakú miastu. Toto je vlastne ako stará. To špoňa legendárna. No. Že tej razy sme ju dobývali. Hej. A furt sme... No, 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 ale vieš čo? Keď dojdeme tam k tomu druhému portálu, takže budú na prvom mať končí a pekné. A stalo to za to? Áno. Fuck. To je asi... Ešte sa na to
asi odpočím. Pomal si je, spomal. Spomal. Asi ten jaskyňa za nami. Aspoň, že tu není žaburina. Ako je to zavreté? Ako na dolnej zákony. Ja dnes to uvidia, tak sme prič. Počíš niekoho? Počkaj, pustíme. Toto prší, takže to prevede. Počkaj, ja sa tam vyzadu. Ale by tu bylo, ja tam vidím naučnú tabulu. Utožím, kde sme. Podívej, budu na tohle jsou ty teplice. Je to tady moc.